Ahojte, momentálne aktuálna téma, prechladnutie, bolesti hrdla, prípadne nejaké dýchacie problémy. Sama som aktuálne trošku chorá, nič vážne, bežná nádcha, škrabe ma hrdlo a trošku ma trápia priedušky. Takže v dnešnom videu by sme si ukázali, ktoré ladičky použiť pri takomto zdravotnom neduhu. Prvú ladičku, ktorú dnes použijem, je ladička 586 Hz cirkulácia. Táto ladička nám dopomáha zvýšiť okysličenie krvi a je fantastická, ak máte zdúrené dutiny pri nádche, to je úplne bežná vec, preto sa nám aj ťažšie dýcha. Čiže najprv si ju rozozvučíme, na pár sekúnd priložíme k úšku a potom si budeme prechádzať. Ja si prechádzam dutiny. Dobre. Ďalšia ladička bude vibračná, čiže nie je zvuková. Tuto si budeme prikladať priamo na dutiny. Prípadne, ak nás trápi krk, tak môžeme aj na krk alebo na priedušky. Je to ladička Ozon. Rozozvučíme si ju takto. Zase dáme na chvíľu kúšku. A takto si budeme prechádzať naše dutiny. Až kým sa nám nezačne uľavovať. Vibračná ladička znie oveľa kratšie ako zvuková. Tým, že sú tam vlastne tie ťažitka. Takže budeme musieť si poklepkať viackrát. Tak. Samozrejme, treba to pokračovať v tom dovtedy, až kým nebudete cítiť úľavu, alebo ešte kým vám to bude príjemné. No, ďalšia ladička, ktorá je fantastická, lebo je antibakteriálna, viete si s ňou navibrovať dokonca aj vodu a vytvoriť si tak koloidné striebro, je ladička striebro. Tak to znie. Zase kúšku na chvíľočku. A prechádzame si dutinky. Hrdlo. Priedušky.
Takže to bolo antibakteriálne striebro. A posledná ladička, ktorú dnes použijem, ktorá navráca telu vitalitu, zdravie a energiu, je ladička zlato. Takto krásne znie zlato. Čistá radosť. Takže ja sa chcem vrátiť naspäť do svojej energie a do svojej síly. Takže si zlatom môžem prechádzať nie len to, čo ma aktuálne trápi, ale kľudne aj celé telo, ruky. Takže, priatelia, verím, že nemáte momentálne žiadne choroby a ak ich aj máte, netrápte sa, tým mladičky vám môžu veľmi pomôcť, aby sa vám uľavilo, aby ste sa nazad vrátili do svojho zdravia. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite mi zanechať like, prípadne každé zdieľanie ma poteší. Ak máte záujem o osobnú terapiu, kľudne sa mi ozvite, nechám vám dole link, telefónne číslo, prípadne sa mi môžete ozvať na Messengeri. Do skorého videnia a buďte zdraví, pa pa!